Zápas 19. kola typos Extraligy medzi domácim Slovanom Bratislava a hostujúcou Banskou Bystricou sa nám v týchto chvíľach rozbieha, pretože ani Banskobystričania, ani Bratislavčania veľa radosti zatiaľ nemali, lenže Slovan teraz strieľa bleskový úvodný gól stretnutia. Chris Brown na nikoho nečakal, napriahol a prestrelil brankára Michala Valenta po 20 sekundách idú Belasi do vedenia. No, čakali sme, kto z strelcov sa preberie a začne mu to padať. Chris Brown je práve jedným z tých mála hráčov Slovana, ktorý pokiaľ nejaký ten gól Belasi dokázali streliť. Tak to bolo často jeho zásluhou, často po individuálnej práci, nie z nejakého pripraveného útoku. No, aj teraz ukázal, že to sebavedomie jednoducho má, pokiaľ to takto skúša, tak z toho bývajú gól. Áno, on tú strelu má famóznu, takže on často strieľa, ale musím vyzdvihnúť sama taká, čo ako rýchlo otočil tú hru a Chris Brown potom už to dostal a už sa nemýlil a tá strela bola fakt famózna. Individuálny útočný výpad Velu, ktorý sa dokázal dostať až pred godlu, bol faulovaný a následne prichádza golová dorážka. Banská Bystrica vyrovnáva, Matthew Wilkins nadviazal na aktivitu Markusa Velu a po tom bleskovom inkasovanom gole dokázali Banskobystričania veľmi rýchlo odpovedať a stav je 1-1. Tým všetkých síl, tam posledný brániaci hráč Belasi ich ako tak pokazil to Velovo zakončenie. Bol tam signalizovaný trest pre Bretta Findleyho, ale bleskovo tam priletel Wilkins, ktorý takým tým typickým zámorským spôsobom šiel do brankoviska, našiel si vyrazený puk a úspešne zakončil. A tu môžeme vidieť, že Findley mu dlho trvala tá otočka, keďže je útočník, a tu môžeme vidieť ten rozdiel, že keby tam bol možno obranca, tak skôr sa otočí, vypichne ten puk, ale bohužiaľ, Findley to zle vyrátal a Vela sa tam krásne natlačil. Mekararo a Minárika. Minárik sa vyhol Matouškovi. Minárika na modrej. Naznačil, že pôjde do strely. Ešte z toho je kombinácia. Mekararo na dvakrát dokázal tento puk dosledovať a poslať ho za Valentov chrbát. Teraz možno pomerne šťastný moment pre prenikajúceho Lajma Mekarara, ktorý mal možno o celej akcii trošku iné úmysly, ale ocitol sa potom v tesnej blízkosti v podstate ležiaceho brankára a zvládol to. Lajma Mekararo sa teda dokázal nejakým spôsobom rehabilitovať po tom, čo bol vynechaný zo zostavy. Dnes dostal možnosť na to, aby ukázal, čo v ňom je. A strelený gól je dobrou odpoveďou, aj keď aby mal on opísať, ako sa k tomu puku dostal, nevedel by. No, asi by nevedel, ale išlo to, sa mi zdá, od Korčule, Paťa Lužu, ale Minárik tam spravil veľmi dôležitú prácu pri mantinele, kde bol silný na puku a ten puk dostal na Pekarára, ktorý už to orazil a z následnej strely porážky dával gól. Zase, ak máte takéhoto drahšieho brankára, si dovolím povedať, tak už ho chcete mať čím skôr v zápase. Pančík prihrával Takáčovi, ktorý dokázal túto svoju strelu poslať mimo dosah banskobystrického brankára. Navyše teraz aj s dobrým slonením vychádzajúc z reakcie brankára Michala Valenta a Slovan vyhráva 3-1. Pre Samuela Takáča 6. gól v prebiehajúcej sezóne. Toto môžeme vidieť, koľko mal samo taká času. On si mohol rozmyslieť, čo s tým chce spraviť, ale nakoniec zvolil to najlepšie riešenie a poslal to na bránu. Ešte si tam klepal druhý obranca na nahrávku, ale jednoducho takto sa to má robiť. Poslal to na bránu, vynikajúci skrín a gól. Chris Brown nekompromisne zaparkovaný tesne pred Valentom a aj Ďatelinka sa tam na ňo nalepil a cez dve takéto postavy Michal Valent nemohol vidieť prakticky nič. Slovan dokázal vydolovať puk v obranom pásme a dopredu môže ísť Takáč. Takáč sa neulakomil a toto je zakončenie Findleyho, ktoré platiť nebude pre posunutú bránku. Pekné prečíslenie Slovana. Samo Takáč s krásnou nahrávkou a uvidíme, ako rozhodcovia teraz zhodnotia túto situáciu. No, Brett Findley si prakticky položil brankára Valenta, zakončoval do prázdnej bránky. V tom ale Valent posunul svoju žrtku. Vidíme teraz, aký bude ten verdikt rozhodcov a pre Slovan by to bolo určite príjemnejšie, ak by ešte o ďalší gól dokázali odskočiť Banskej Bystrici. Tak som rád, že som mal nakoniec pravdu, aj keď tie pravidlá nemám na 100% zmaknuté a máme to tu, Slovan vedie 4-1. Tak tam bolo nedorozumenie medzi Miškom Valentom a obrancami Banskej Bystrice, ale
Tam to už smrdelo gólom, tam keby má hokejku. Pozor, teraz daj teda Bereka, pretože ten už v ceste nemal ďalšieho brániaceho banskobystrického hráča. No a v závere svojho oslabenia dokázal Slovan Bratislava streliť gól. V čase, keď sa už vylúčený Minárik vracal na ľad, tak je tu gól i teda Bereka. Ešte raz ten získaný puk Vidli to takto hodil do voľného priestoru Berekovi a naozaj široko, ďaleko tam nebol ďalší hráč. Hovorili sme, že rýchlosť nie je úplne najsilnejšou stránkou tohto hráča, ale toto naozaj nebol šprinterský súboj. To nie, ale vidíte, aj to sa deje v hokeji. Ak to máte správne načasované, tak proste ten puk si vás nájde a v tej oslave gólu sme mohli vidieť, ako si Berek vydýchol, že konečne to má za sebou, že dosiahol ten prvý gól a ako som povedal, ja si myslím, že tento hokejista sa Slovan chytí a bude ešte rozdielový hráč. Ale veľmi bizarné, neviem si predstaviť, že by som išiel reprezentovať Čínu a zmenili by mi meno. Berek teraz príležitosti trafil už, ale následne prichádza pohotová dorážka a aj tá má gólový koniec. Tak na miesto znižujúceho presného zásahu v presilovej hre, ktorá sa naskytla Banskobystričanom, prichádzajú dva inkasované góly. No a autorom tohto je Timotej Šile. Sa konečne chlapcom uvoľnili ruky a pustili nohy a som mal užívať to všetko, čo k tomu patrí a konečne zažijú taký zápas po tých troch prehrách, čo mali. Frustrovaný Patrik Lúža, ktorý obetavo pokľakol do strely Tereka, ale ostatní hráči už tak dobre a poctivo postrážení neboli. A okolo banskobystrického kapitána Ďatelinku dokázal Šile tento svoj pokus poslať do bránky. A to presvedčivo pod hornú zrbku. Minú záverečné sekundy, skandovaný potlesk na bratislavskom zimnom štadióne aj pre hráčov. Určite príjemná zmena, pretože v doterajšom priebehu sezóny bol o čosi častejší pískot a nespokojné reakcie. Ale toto je asi presne tým zápasu, ktorý chceš v domácom prostredí odohrať, absolvovať a ukázať, že tie veci môžu fungovať.